nemyslíš vážne. To nemyslíš vážne, Skajka. To akože normálne, že odpojili zlý vagón. Mama, ty čo tu robíš? Pátrame. Pátrame. A čo tu robíš ty, Skaja? No tak to počúvajte. To neuveríte. Normálne, že im pri Sante Tiene... Či kde to malo? Tam, presne. Pri Sante Tiene, francúzska riviera, im odpojili zlý vagón, nechali ich tam normálne stáť. Tak toto už nie je normálne. Toto už nie je normálne. Ja som z toho hotový. Toto nie je náhoda, že nikomu nevyšla dovolenka? No, asi máš pravdu, Boborovský. No? Skaja. Ako? Jánoš. Aký Jánoš? Kto? Aký Jánoš? Aký Jánoš? Mama, aký Jánoš? No, ale prosím vás, pani Balážiková, čo by robil nejaký Jánoš na francúzskej riviere pri Sante Tiene? Mama, na francúzskej riviere pri Sante Tiene. Mama. Skajka chodí každý rok, každé leto na Balaton. Áno, na Balaton. Pretože sa tam v 13, ešte keď bola v puberte, zoznámila s takým mužom, ktorý predával langoše. Volal sa Jánoš. Mama. Krásne opálené telo, vykrútené fúzy, proste taká hrča v plavkách. No a to sa opakuje 17 rokov, ale ona to nepochopí. Ona to nechce pochopiť, že Jánoš je nazrela ženy. Mama, prosím.